Ahojte, čaute, my sme spolutvorcovia. Spolutvorcovia. Čaute, a ja som spolutvorca. A ja som spolutvorca. Ja som takisto spolutvorca. Prajem krásny deň, prajem. My sme spolutvorcovia. Spolutvorcovia, tento akronym znamená spolu, spoločenstvo, tvoriť. Sme ľudské tvory, ktoré tvoria. CO ako jedno združenie a via znamená cesta. Vznikla taká myšlienka, sociálny experiment, vibrácie. Vibrácie sú všade okolo nás. Ako vieme, všetko okolo nás vibruje v určitých vlnách. Energia, vibrácia, dve strany rovnakej mince. Je to sociálny experiment, ktorý bude mapovať vplyv rozličných vibrácií na život, na kvalitu života jednotlivých ľudí. kedy sa snažíme dať vedľa seba negatívny svet. Nízke vibrácie. Hádky, Nedostatok spánku, veľa práce, workoholizmus. Fast foody, alkoholické nápoje, cigarety, televízia, bulvárne plátky, Drogy, Hazard. propaganda. Také bežné správanie o konzumnej spoločnosti. A pozitívne vibrácie, ktoré vás môžu pozdvihnúť ešte vyššie. Nechali na seba pôsobiť len tie pozitívne veci. týždeň područí zdravého výživného jedla, meditácie, prírodného prostredia, pomáhanie navzájom sebe jeden druhému, hudby, ktorá pozdvihuje, rôzne cvičenia, jogy. Divadlá, hudba, dobré knihy. Samé pozitívne veci, ktoré si len vieme predstaviť. Proste niečo, čo nás dokáže naozaj naplniť. 7 až 10 ľudí podstúpi dobrovoľne 7 dní s negatívnymi vibráciami, potom si dáte 3 dní očistú Pobyt v tme ako reset. a na konci odídete do prírody a vraciate sa naspäť k tomu pokoju, k tej meditácii a snažíte sa znovu vyliečiť. Tento experiment bude samozrejme pod odborným dohľadom, Aj z toho vedeckého hľadiska sa pozrieť na túto problematiku, pod rôznymi psychológmi, doktormi. akým spôsobom človek má nájsť tú správnu harmóniu. Je to pre širšiu verejnosť, ktorá si potrpí na tom, aby bolo všetko zdokumentované a čierne na bielom. Srdečne vás všetkých pozývame zapojiť sa do tohto projektu v prvom rade Prosím, podporte nás. Zo srdca budeme vďační za každú pomoc. a v neposlednom rade vás pozývame aj na castingy, ktoré prebehnú v Prahe, v Bratislave v najbližších týždňoch, v najbližších mesiacoch. Môžete nás sledovať a prosím podporte nás na štartovače.cz, kde sú komplet informácie o celom tomto projekte. Verím, že s vašou pomocou sa dostaneme do kín. Vašu pomoc naozaj potrebujeme. A keďže sme spolutvorcovia a chceme spolu tvoriť lepší svet, keď týmto pomôžeme aspoň niekomu, tak to bude mať zmysel. Ak to dalo aj vám zmysel, tak podporte tento projekt, budeme vďační za každú pomoc. Ďakujeme. Pridaj sa aj ty, ak si spolutvorca, takisto ako tieto veľké osobnosti na mojom tričku. Sila, múdrosť, humor, láska. Spolutvorcovia, ďakujeme za podporu. A na záver už len dodáme, že tento sociálny experiment bude zároveň aj dejovým filmom, takže vďaka vám veríme, a nielen veríme, my to vieme, že sa dostaneme do kín. Touto cestou vás pozývame, podporte projekt Vibrácie, značka V, ktorý vám prenášajú spolutvorcovia. Vidíme sa v kinách a aj vďaka vám, ďakujeme za podporu, tešíme sa na projekt Sociálny experiment Vibrácie. Je tak? Jasné, Ďakujeme. Bčko si zabil.